Lukáš Klus a... Tak je to veľmi pekné, je to veľmi rýchle a veľmi zaujímavé, takže veľmi sa na to tešíme. No. ...do polnoci a mohli si ešte dať nejaké pivko. Zatiaľ výborne, áno. Až je to veľmi pekné, rýchle, miestami technické. Škoda, že sa mi na prvej rýchloske zarosili ešte okuliare, takže som išiel celú rýchlosku v mle na jedno oko, takže, ale ináč výborné. Yeah.
Posádka Lukáš Plus, Ivan Ganadík, Ford Fiesta R2. Áno, autičko nám počúvalo, my sme si to maximálne užili. Tráte boli krásne, nádherný pretek, takže ďakujeme veľmi pekne. No, tak sa nevedel dočkať medaily, že prišiel si po ňu. Tak a ideme ďalej.